V Slovensku máme celkom dobrého brankára, rastúceho. Volá sa Dominik Graev. Zobrali ho do Olympiku Lyon, odchytal prvé 3 zápasy, nedostal ani gól. Paráda, nie? Zatiaľ všetko perfektné. Dostal nomináciu do reprezentácie, pochopiteľne, keď niekto v Olympiku Lyon za prvé 3 zápasy nedostane ani gól, že dostane nomináciu do reprezentácie. On samozrejme súhlasil. A do toho včera príde informácia od Slovenského zväzu futbalového, že Graev odmietol všetky 3 termíny na reprezentačný zraz a bol vyradený z nominácie. To je ale kokot boha, že pánkovi zrazu ani 3 termíny nestačia. Neprešiel ani večer, sa vyjadril Graev. Oslovili ma, že nech prídem na reprezentačný zraz, až jasné. Kúpili mi letenku, všetko bolo dohodnuté. Do toho mi zavolali, že ten termín nie je dobrý, lebo si musím prísť pozrieť video do Senca z Lyonu. Čo by som nestihol s tým pôvodným, pretože by som prišiel o hodinu neskôr. Tak mi navrhli 2 termíny. Prvý bol taký, že hneď po zápase by som musel ísť do Ženevy a odtiaľ vlakom sa trepať do Viedne, a aby som to stihol. Lenže to nejde, pretože oni majú sponzorské povinnosti a musí odpovedať na otázky novinárom a neviem čo a dávať tieto rozhovory. Proste by v tej Ženeve za 3 hodiny byť nevedel. Druhá možnosť bola, že po tom zápase by mal byť o 3:30 ráno na letisku, aby sa dotrepal do tej Viedne, aby stihol to video. Krista, tomu nemohli poslať to video cez WhatsApp, keď o hodinu neskôr by prišiel kvôli pôvodnému termínu. Že povedal, že ale ja chcem prísť v tom pôvodnom termíne, a oni, že to nie je, tak si vyradený z reprezentácie. Kámo, máme brankára 28-ročného, ktorý chytá za Olympique Lyon, nedostane v prvých 3 zápasoch ani gól, oni ho vyškrtnú z reprezentácie, lebo si nepríde pozrieť videjko do piče. Ako fakt, kde sme, kurva? Kde sme? Čo máme? 20 takých brankárov? Alebo čo? Ja fakt neviem. A toto sa deje, ale aj v hokeji. A toto sa nedieje len na Slovensku, ale aj v Čechách. A ja si ľúbim o tomto porentovať, pretože fakt ja nechápem. Všetko je o komunikácii, kurva, ale komunikácia zlyháva na takých exekutívnych miestach, že to by sa fakt nemalo diať. A na banalitách je to úplne bizarné, ty vole, je to úplne bizarné. No už ministerstvo športu stonks. A ja neviem, proste z toho mi je aj blbé obviniť ministerstvo športu, lebo viem, že Snehuliak sa montuje rád do hokeja, ale neviem, či túto futbal nejak zasahuje. Skôr by som povedal, že sa do toho namontoval Slovan Bratislava, pretože namiesto Graeva Graev odišiel zo Slovanu do Lyonu a namiesto neho tam nominovali do reprezentácie tohto takáča, ktorý chytá aktuálne za Slovan. Tak by som povedal, že Slovan tam ťahal za nejaké šnúrky, nitky a že nejak tak to bolo.